Započalo to celé 5,5 tisíc rokmi dozadu, kedy tu boli nositelia badenskej kultúry. Neskôr o 2000 rokov prišli vlastne v dobe bronzovej, približne v 15. storočí pred našim letopočtom a ešte raz to tu bolo osídlené vo vrcholnom stredoveku, približne v nejakom 13. storočí. Na tejto časti bola nádoba, do ktorej sa dalo mlieko napríklad a dieťa týmto otvorom to mlieko pilo. Vlastne celý ten tvar pripomínal asi bičiu hlavu.